Vitajte na Orave. Vitajte v penzióne Koliba. Je pravda, že sa dá žiť bez dobrého jedla, dobrého vína a pekných žien. Ale potom, na čo vlastne? Ak milujete tradičnú slovenskú kuchyňu a chcete zažiť príjemnú atmosféru pravej Koliby, ste na správnom mieste. Penzión Koliba je rodinný penzión postavený v štýle tradičnej oravskej architektúry. Nachádza sa v centre Dolného Kubína, len naskok od historického námestia priamo pri lyžiarskom stredisku Kuzmínovo. Poskytuje ubytovanie v štýlových izbách, v ktorých sa budete vďaka drevu a tradičnej výzdobe cítiť príjemne. Vychutnajte si ubytovanie ako na vidieku s výhodami ubytovania v meste. Každá izba je vybavená toaletou, kúpeľňou a televízorom. V celom penzióne je k dispozícii bezplatné Wi-Fi pripojenie na internet. Náš penzión je ideálne miesto pre rodinnú dovolenku a usporiadanie firemných akcií, rodinných osláv, svadieb či akejkoľvek príležitosti na oslavu života. Pre návštevníkov môžeme ponúknuť našu kapacitu 100 miest na sedenie plus ďalšie miesta na letných terasách. Keď počasie dovolí, je možné robiť rodinné a firemné akcie v party stanoch priamo v areáli penziónu. Prostredie penziónu ponúka možnosť vychutnať si krajové gastronomické špeciality v príjemnej atmosfére, obohatenej každý piatkový večer o živú hudbu. Len tak mimochodom nám robia rado všetci hostia, väčšina svojim príchodom. Ale sú aj takí, bohužiaľ taký je život, ktorý svojim odchodom.